Vidím, že táto vábnička na jelene privolá aj klamárskýho psa. No a ja zase vidím, že už si nahodený na polovačku. Bude to niečo excelente, inolvidable. Nejaká polovačka nebude. Nebude, čo nám dá pozerať ako smrta chorýho. Daj mi zálohu. Ja neviem, ako to chodí, lebo ja som tu dlho nebol, ale v Belize sú zálohy nevratné. A po druhé, čo sa deje? Čo sa deje? Boli sme so Štefanom na pokusnej. Poľovačka nejakého muflova sme nikde v živote nikde nevideli. Len dvoch hubárov sme postrelili, čo sa tam motali. Štefan ich vie, že je na pohotovosť. O tej muflone kríze viem a už to riešim. Dnes sem príde kandidát. Dnes sem prídu sponzori a keď nebude poľovačka, nebudú ani eurofondy a nebude ani nejaký biznis. Forcha, bude niečo o mnoho lepšie. No? Už sa ti sem vezie priamo na tvoje meno plný kontajner exotickej zvery z Belize. Čo kontajner? Čo budeme separovať? Tak budeme separovať. V tých kontajneroch sú levy, tigre a gazely. Ty budeš mať normálne pocit, že si v Strednej Amerike. Aspoň ten tvoj kostým bude dávať trochu zmysel. Čo, exotická poľovačka? Čo to? Ako južomajský. Bude aj parožie z gazely? Ja si ma spravím takého paraháča, že zobreš. Len tie živé kontajnery sú trošku drahé. Takže budem potrebovať zálohu. Koľko? Takých 3000 eur. To je dobrá cena. Že? Taká európska. Počúvaj, ale ak ťa pán Boh chráni, keď to nevinde, s hlinou ťa pomiešam. O 3 dní som späť. Biňo, čau. Tak už ti došla tá záloha. Už sa mi to vezie. Prosím. Švechat zadržal kontajner so zvieratami? Počúvaj ma, hombre, daj mi číslo na toho švechata, ja si to s ním vybavím. Čo? Letisko? Aha. No a čo teraz urobíme? Čo? Akože môj problém. Miňo, haló, Miňo!